Sledujete a počúvate OKA podcast. Podcast Ondreja Kandráča s hostiami, ktorí sú pre mňa obohatením, inšpiráciou a mám pocit, že robia tento svet lepším a krajším. No a presne takýmto človekom je aj môj dlhoročný známy priateľ, sparring partner v jednej obľúbenej televíznej show Števo Skrúcaný. Števko, vítaj. Ahoj Ondrejko, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Hneď v úvode trošku emócie a cíto, veľmi sa teším, že si prijal moje pozvanie v rámci tohto podcastu. Veľmi rád, ďakujem. A práve som si uvedomil, že máš úžasné iniciálky OKA. Tak ja som si povedal, že nech je slovíčko OKA tým najčastejšie frekventovaným na Slovensku, nie len vo svete. A zase keď ťa niekto našle, tak to môžeš otočiť, že K.O. K.O. Presne tak. To sa mi na tebe páči. Ten zmysel pre chvíľkovú improvizáciu, ty vieš uchopiť myšlienkový svet tak, že to má hlavu aj petu. A toto si na tebe naozaj veľmi, veľmi váži. Tak to závisí od toho, že aká je celková situácia. Vieš, niekedy sa človek lepšie vyspí, niekedy horšie. Niekedy ti aj humor ide lepšie, niekedy horšie. Tak ja verím, že my to spoločne vykombinujeme. Nemyslím aj v tejto chvíli, ale celkovo ešte na našich vystúpeniach a spoločných projektoch, tak aby boli všetci spokojní a aby my sme boli spokojní s tým, čo robíme, čo predvádzame. Števo, neviem, či ti dal niekto takú otázku, ale mňa by zaujímalo, ako sa zo stavbára stane herec. Je to zaujímavý obrat, vyslovene Ela Hop. Je to veľmi jednoduché, skúsim to povedať v troch vetách. Keď som končil základnú školu, bolo potrebné rozhodnúť sa pre nejakú strednú školu. A keď som sa pozeral z okien našej ZDŠky, tak som videl tínedžerov, ako chodia na strednú školu, ale chodia už o 10. do obedu domov zo školy. Hovorím si, toto je výborná škola, tam ja chcem chodiť. Čo to je za školu? No to sú zo stavebnej priemyslovky. Super, stavebná priemyslovka. Prihlásil som sa. Zobrali ma. Až keď ma zobrali, som zistil, že tí, čo chodili o 10. domov, boli tí, ktorí sa nezmestili do rysovacej miestnosti a preto sa rozdelili na dve skupiny, išli domov, aby prišli po obede do školy. Ale po obede už som ich nevidel, lebo to už som bol doma. Čiže až keď ma prijali, som zistil, že fajn, chodím o 10. domov, ale musím ešte o 3. prísť znova do školy. To tvoje také krátke pore v rámci stavebnej fakulty trvalo ako dlho? To ináč to považujem za jeden z najväčších zázrakov môjho života a v podstate je šťastie, že robím to, čo robím, že som spravil príjmačky na stavebnú fakultu Slovenskej školy, Vysokej školy technickej, vtedy ešte SVŠT, dneska je to Technická univerzita. Pretože keby som ich nebol urobil, musel by som ísť na základnú vojenskú službu. Ako to už bývalo zvykom v tom čase na 2 roky niekde čo najďalej od domova, to znamená, keby som bol 2 roky niekde v Aši, asi by som už nikdy nenabral. Jak východné rehutore, na čáre. Tak, presne. Rasťo Piško proste bol napríklad tak a dlho mu to trvalo, než sa vrátil do branže. Jednoducho bol by som robil úplne niečo iné a asi by som si nikdy netrúfol si dať prihlášku na Vysokú školu muzických umení, lebo ja som si to netrúfol ani pri maturitách na stavebnej priemyslovke. Napriek tomu, že som v tom čase už chodil na rôzne amatérske spevácke súťaže až po Dečínsku kotvu, čo bola vtedy celočeskoslovenská ako tá najvyššia, ale stále som si hovoril, že ja vôbec ako čo tam na VŠMU herectvo nemám šancu. Asi 2 roky som robil amatérske ochotnícke divadlo v Trenčíne a tak som normálne išiel na Vysokú školu stavebnú. A tam bol ten zázrak, že ja som urobil skúšky, Ondrej, z matiky a z fyziky. Ty sa pozráš na človeka, ktorý urobil príjmačky z matiky a z fyziky. No a tým pádom som ma prijali na stavebnú fakultu, na KDS, konštrukcie dopravných stavieb. Tam je iba matika a podobne. To už je ťažké len zopakovať toto všetko. Sa mi noga vždy smial, že ja som maturoval z betónu. Že ja sa dá maturovať z betónu. No tak dá. No a jednoducho, išiel som na internát a tam sa stala taká zvláštna vec. Niekto sa tam dozvedel, že som robil amatérske divadlo, že som amatérsky spieval, a tak ma pozvali párkrát moderovať večierky na Bernoláku, na internáte v Bratislave. A celkom dobre to vždy dopadlo a tak som si nejak povedal po tom prvom semestri, že skúsim tú Vysokú školu muzickú umení. Tak som si išiel vypýtať na strednú školu ešte maturitné vysvedčenie, dal som si prihlášku, vo februári boli príjmačky a ja som na tie príjmačky s ľahkou hlavou, že zoberú, super, teším sa, nezoberú, pokračujem štúdiu na stavebnej fakulte. No a tým pádom, že som netlačil na pílu, tak ma zobrali a tak sa vlastne zo stavbára stal herec. Ono sa vraví, že poväčšine tí známi slovenskí herci to mali dané do vienka, to znamená ich rodičia, starí rodičia boli takisto múzou pomazaní a obdarení
tým hereckým darom, ako to bolo v tvojom prípade. Mali ste niekoho v rodine? Predstav si, že áno, aj keď nepodarilo sa nejak sprofesionalizovať tú činnosť, ale moja mama bola amatérska ochotnícka herečka, speváčka, ona hrala na gitaru normálne v mladosti, spievala, to boli tie časy, ja neviem, 50. roky, keď sa stavali priehrady, že mladí nechodili, budovali všetko, jasné, tam to kroje, vtedy to žilo normálne. No ale mama bola ako natoľko dobrá, že ju prijali do armádneho divadla, zavolalo to, že armádne divadlo Martin, kde bol Jozef Kroner v tom čase. No lenže môj otec bol trošku konzervatívnejšej povahy v Trenčíne a povedal mame, že teda buď teda budú spolu žiť normálne v Trenčíne, alebo teda nech ide do divadla do Martina. No tak sa mama rozhodla, samozrejme, dobrovoľne sa rozhodla, že zostane žiť s otcom, zobrali sa a v podstate túto ochotničinu zavesila na klinec. Robila síce v jednom podniku v Trenčíne, kde robila aj kultúrničku a organizovala takéto veci, ale aktívne potom už sa toho nezúčastňovala. O to viac sa samozrejme tešila a teší doteraz a je to, ako to poznáš, že aj u tvojej mami, ktorá je ale výkonná umelkyňa, ale že je aj tvoj najväčší fanúšik. Vlastne moja mama je rovnako ako tvoja mama, náš najväčší fanúšik. Tak, takže myslím si, že tie naše mamy sú veľkým darom, dokážu všetko tak odpustiť a vždy sú také tak milujúce matky a my sme pre nich vždy tí malí synovia. Hoci dokonca to je tak. Moja mama je taký môj a vlastne náš veľký fanúšik, že ja aj keď prídem za ňou do Trenčína a náhodou ide všetko, čo mám rád, tak ja sedím v kuchyni a ona to pozerá. On sa tak teší, že som prišiel, láska. Ale musíš im aj spozerať. Ty máš ešte dve sestry, ak sa nemýlim. Tak. To sú dvojčatá. Sú dvojčatá, Evka a Ivetka. Narodili sa pomerne neskoro po mne o 11 rokov. Čiže vlastne, keď mama musela ísť do roboty, myslím, vtedy bola materská ešte len rok dovolenka. Čiže ja som mal 12 rokov, mama musela ísť do roboty, teraz otec normálne, ale mama z materskej. A ja som vtedy spravil niečo, čo si pripomínam až teraz s malou Elou, že ja som ako 12-ročný ráno sa zobúdzal sám s mojimi rok a pol starými sestrami, ktoré bolo treba prezliecť, nakrmiť, obliec, zaniesť do jaslí, v jasliach prezliecť do jaslíčkárskeho a potom až ísť do školy na 8. To je neuveriteľné. Toto som dával ako 12 ročný. No môj Ondrejko má 12 a neviem si predstaviť, že by sme malú Máriu nechali pri ňom. Vždy človek má taký rešpekt pred malým dieťaťom. Som presvedčený, že by to dokázal. Tá situácia ťa donúti. V tých rokoch sa o týchto veciach nedebatoval. Jednoducho to bolo dané, musel som to spraviť a punktum. Vieš to, dnes, keď si uvedomujem, že by som to možno teraz nedal, ale vtedy to bolo niečo tak normálne a prirodzené, že inak sa ani nedalo. Plavčík a Vratko. To je prvý veľký film, v ktorom som si uvedomil, že si star, si velikán, si herec. Bol to jeden z tvojich prvých alebo úplne prvý film, v ktorom to si učinkoval? To bol dokonca úplne prvý. Musím povedať, že potom som tak trošku ostal som trošku neverný tomu čisto hereckému chlebičku a samozrejme sa to aj odzrkadlilo v mojom obsadzovaní v neskorších rokoch, ale bolo to naozaj pre mňa priam šokujúce. Bol som prváčik na Vysokej škole muzických umení, tesne vlastne po príjmačkách, boli sme v škole asi mesiac a zrazu pán režisér Martin Ťapák robil velikánsky konkurs na hlavnú postavu rozprávky Plavčík a Vratko. Tam, ja neviem, tam bolo 1000 uchádzačov, ktorých vyskúšali na rôznych vysokých školách, stredných školách, až po VŠMU. Vybral si mňa, bolo to pomerne komplikované, spravili sme nejaké prvé denné práce a ešte rozmýšľali, že či áno alebo nie, ešte skúšali, ale nakoniec aj vďaka skvelému kameramanovi slovenskému Vincovi Rosincovi a ďalším ľuďom okolo Martina Ťapáka, s ktorými sa on radil, Sveťo Stračina tam robil hudbu, tak nakoniec prosto vybrali mňa, lebo v čom polemizoval Martin Ťapák, to ešte chcem povedať, že pán Ťapák bol vždy taký, že vieš, folklor a chlapi. Horní chlapi prosto. A ja som bol dievčanský typ, vieš. A Plavčík sa musel byť, musel všetko. No a ja taký ako krehký dievčanský. Tak furt polemizoval, že či by som tak povedal aspoň, že nech si dám narásť fúzy. No dal som si naraz fúzy, poviem ti, v živote som sa tak nehambil. Ako keď som s tými takový fúzami kýrek, robil, ale také čudné mi niečo narástlo. Jak som s tými fúzami spravil prvé denné práce a potom prišli ešte za pánom Ťapakom, lebo mal takú partiu poradcov, neviem, či nie, náhodou aj Tibor Bartfaj, ešte takíto ľudia a povedali, že ten fúzy to není dobrý nápad. A tak som to nakoniec hral, ale aby som bol aspoň pocitovo väčší chlap,
Tak ma pán Ťapák nenechal hovoriť samého, ale nadaboval ma Dušanom Jamrichom, za čo Dušanovi dodnes ďakujem, ten dubbing je výborný. Mne len bolo ľúto ako hercovi, že som sa nerozprával sám, ale to je, všetko je tak, ako má byť. Ja som veľký milovník histórie a keďže som študoval aj slovenský jazyk a literatúru, tak ako každý poriadny východniar, cudzí jazyk, tak som si uvedomil tvoju hercku veľkosť aj v známom a obľúbenom seriáli Alžbetín dvor. Nevynechal som každú jednu časť, takže pre mňa to bol veľmi silný seriál Hany Zelinovej s fantastickým režisérom Andrejom Letrichom a opäť s fantastickou filmovou hudbou Svetozára Stračinu. Ty a tento film, čo pre teba znamená? To je pre mňa, Ondrej, možno som to ešte nezamyslel sa nad tým a nikomu som to nepovedal. To je pre mňa zatiaľ, a už to asi tak aj zostane, ako si taký najkomplexnejší môj výkon herecký, zachytený na filmovom plátne. Samozrejme, okrem toho, že som sa sám rozprával konečne, aj hral, lebo medzi tým som spravil jeden z najlepších slovenských dubbingov v tom období Sex Misia, to bol taký polský film a my sme s Mišom Dočolmanským dubovali. Ten som mal zakázaný. Prvýkrát objavila holá baba v televízii v Československu. Takže už som pochopil, že aj rozprávať sa môžem. A ten Alžbetín dvor, opäť to bolo konkurzom. Myslím, že ma oslovil priamo pán režisér Letrich. A hral som teda v poslednej časti, to bola sága rodu. Ja som hral posledného dediča Alžbetínho dvoru, volal som sa Daniel de Lys. Bolo to vlastne pred začiatkom druhej svetovej vojny, kedy všetci títo šlachtici v podstate skončili. Alžbetín dvor, končí to tým, že Alžbetín dvor horí a ja odchádzam na koňoch preč a pozerám sa ako na skazu toho celého. Oslovil ma Andrej Letrich a ja som bol veľmi rád, že som sa mohol zúčastniť tejto ságy tohto rodu, lebo je to zároveň aj sága hereckého rodu československého. Hrali tam veľké československé herecké osobnosti a ja som veľmi rád, že tá história to zachytila. Som tak trošku súčasťou tej histórie. A si sa mal možnosť s nimi stretnúť v rámci cateringu, ako jasné, to už moderne nazývame, niekde po... Počas nakrúcenia, samozrejme, ale samozrejme nie so všetkými, lebo tí, čo hrali v prvej, druhej, tretej časti, tak tí už v tej šiestej, v tej poslednej, ktorej som hrali a nehrali. Ale väčšinou to boli kolegovia, s ktorými som sa mal možnosť stretávať aj inde, alebo prípadne aj na Vysokej škole muzických umení. Lebo ja som vlastne ešte jeden z tých posledných Mohikánov, ktorí zachytili tú starú hereckú gardu. Na koho si najradšej spomínaš? Pomeniem. Asi, celý plejár. Asi najradšej, a to je človek, ktorý asi najviac ovplyvnil môj život, lebo keby ma nebol zobral do svojho ročníka, tak tu dnes spolu nerozprávame, a to bol pán profesor Mikuláš Huba. To je ešte otec Martina Hubu, starý pán Huba, úžasný to elegán, prosto noblesa všetko, to bol jeden vážny šlachtic herecký. No a učili ma na škole, my sme boli posledný ročník pána profesora Viliama Záborského. On vlastne potom už zomrel, nie preto, že nás učil, ale jednoducho. Pretože nás učil, odišiel zo školy ďalší velikán, a to ti vysvetlím prečo, sme v tom tak trošku nevinne. V tom čase ešte učil na škole aj pán Ladislav Chudík. Legenda. Primár Sova z nemocnice na okraji mesta. Nož a prečo odišiel, to ti musím povedať. Podľa mňa to bol len zámer jeho, že hľadal nejaký zámer, že už nestíhal tú školu a hľadal niečo, na čom sa to dá postaviť, až stretol náš ročník. My sme boli totižto vyhlásení najväčší flákači, taký akože sme to mali v pete, čo podľa mňa trošku tej bohemskosti k tomu umeniu patrí. Akože není také dobre, že presne, že túto a teraz som tam 10 minút predtým a toto všetko, čo mi povedia. Občas si treba vyhodiť aj z kopytka, niekedy to stáva aj prúserom. Veľmi by sme mohli hodiny spomínať na slovenských prúserárov v umení a keby som povedal len meno Slávo Zahradník, tak tu môžeme sedieť hodinu a rozprávať o Slávových extempore rôznych. No jednoducho, my sme vtedy boli študentami aj pána profesora Chudíka, ktorý nás učil tzv. Veršované dialógy. A jedného dňa pán Chudík dostával titul Národný umelec na Pražskom rade od Gustáva Husáka a my sme s ním mali v ten deň hodinu. Tak si hovoríme, super, však my máme pobede vyučovanie s Chudíkom, on je v Prahe. Voľno, jasné, každý svojím smerom, väčšinou kamaráti bolo teplo, na nejaké, ktorý sa to, tuším, volalo vínový strik, kamaráti sme volali striky švíli, lebo ten furt dával palotopolsky len striky. Rozbehli sme sa každý svojím smerom, niekto aj domov už išiel, lebo bol nejaký štvrtok alebo piatok. Netušili sme, že pán Chudík, po tom, čo dostal vyznamenanie,
poprosil súdruha Husáka, že teda on má študentov v Bratislave a že by veľmi rád stihol s nimi hodinu ešte po obede, že sa trošku ponáhla. A súdruh Husák mu povedal, že nie je to problém, že ide špeciál do Bratislavy po obede, že ho lietadlo zoberie. No, skrátim to prosto. Pán Chutík napriek tomu, že dostal dobre do Národného umelca, po obede bol na hodine a my nikde. My s veľkou gráciou pod viechou. Išiel okamžite na dekanát a povedal, že teda už nebude učiť na vysokej škole. Čiže ja sa mu týmto spôsobom opäť, aj keď in memoriam ospravedlňujem, ale ja si myslím, že on nás aj tak mal rád. Ja som sa s ním potom miliónkrát stretol a mali sme úžasný vzťah. Ja mám taký pocit, že my sme mu tak trošku aj pomohli. Že on hľadal taký ten posledný klinček. Prečo mi povedal na tej VŠMU, že už to nestíha. Že má dosť veľa roboty inde. A vlastne učiť na škole je podľa mňa skôr zmysluplné. Je to skôr poslanie, než nejaké veľké zarábanie. A my sme ho tak trošku podozrievali, že jemu to tak vtedy aj vyhovalo. Ak nie, tak sa ospravedlňujem. Ak áno, tak sa teším, že sme mu pomohli. Števo, dlhé roky spolupracujeme v rámci natáčania našej spoločnej show Všetko, čo mám rád. Podľa mňa ale ty máš iba jednu skutočnú dvojičku a tou dvojičkou je Mirko Noga. Ako vzniklo toto unikátne spojenie? Tak je pravda, že my teraz spolupracujeme spolu viacej ako s Mirkom, ale to je, všetko sa tak nejak v čase vyvíjalo. Dokonca aj to naše spojenie s Mirkom Nogom bola súčasť viacerých šťastných a jednej nešťastnej náhody. Tie šťastné náhody boli tie, že sme sa stretli v ročníkoch tesne po sebe. Ja by som išiel z normálnych okolností, keby som išiel na tú stavebnú fakultu, ale keby som išiel rovno na VŠMU, čo by ma nezobrali, lebo pán profesor Zachar hľadal chlapov, ktorí vedia preskakovať chodníčky, voňať kvetinky a takéto veci, čo by som ja nedal ako... A toto obdivujem na tebe, jak budeš naozaj spardovať ale tieto osobnosti. Ale on bol úžasný, lebo on bol typickým predstaviteľom toho takého toho krásneho slovenského uchopenia kultúry, také, že on si vyrábal zvonce a neviem, tie krávské a všetko toto možné, veď pozrime si muzikál Náskre malované, alebo ja, jeho veci, to je, tam je to všetko. A ja som nebol tento ľudový typ. Vieš, mňa skôr Mico Huba. Lebo Mico Huba, to už nás žubali, že my sme už v druhom semestri hrali elektru, čo je ťažká dráma, čo by mali študenti veľšie mohli robiť tak v treťom ročníku. My sme to v druhom semestri už dávali s Micom Hubom. Kdežto v tom čase ešte naši konškoláci Mirko Noga tak ešte v druhom ročníku preskakovali potvočky a voňali fialky, lebo však to bolo treba. Čo, samozrejme, to je veľká vec, zorientovať sa v priestore. To je základná vec prosto herca, že mať tú predstavivosť, že si na javisku a zrazu ty si musíš predstaviť, tam tečie potôčik, ktorý musíš preskočiť, tam sa trošku namočíš, tak trošku vody si na seba hodíš, všetky tieto veci, proste toto Zachar bol na toto, Mico ten išiel hneď dialógy, nebudeme sa s takýmito. Čiže v tom čase vlastne bol profesor Zachar a my sme, aby som sa vrátil k otázke, Mirko Noga bol študentom pána profesora Zachara a ja pána profesora Hubu. Úplne odlišné filozofie. Ale v tom čase končil Vysokú školu muzických umení študent scenaristiky, istý Lan Jánošov, ktorý sa rozhodol, že jeho absolventskou prácou scenaristickou bude zábavný program. Čo bolo revolučné. Na VŠMU to tam všetkým pretočili panenky, jak môžu herci robiť zábavu. Mimochodom, znova téma na celý večer. Herci nemajú čo robiť zábavu, herci majú byť dramatickí. Herci nemajú robiť srandy. Herci nemajú spievať. Tedy, keď Euka Pavlíková zaspievala, tak je pomaly povedať, no Euka, ty už si vybrala. Takže ty už musíš byť spevačka, ty nemôžeš byť herečka už. Skvelá Eva Pavlíková, vieš. A teraz sme sa s Mirkom stretli na projekte, ktorý robil Lan Jánošov a volalo sa to, že Fujarová show. Áno. Bol to vedielko. Dokonca náš... Lani bol v tomto majster, že on spájal akože veľký svet, Ameriku a Slovensko. Show. To slovo, ktoré sa v tom čase ani nemohlo používať pomaly v Československu. A my sme spravili premiéru Fujarovej show také, že 3 ročníky po sebe. My ako prváčikovia sme boli vtedy, Pálo Juráň, Pálo Topolský a druháci boli Mirko Noga, Stano Král, Milan Bahul a tak ďalej. Tretí ročník bola Marta Sládečková, Ivo Gogal a tak. Spravili sme premiéru Fujarovej show, ktorú nám dokonca ani nedovolili robiť na pôde Reduty, na pôde VŠMU, aby sme náhodou zábavou neznesvetili pôdu Reduty umelecku. Tak sme to išli, že otvára sa tam nejaký dom ROH, Istropolis. Že či by sa to teda, že radšej to odpremierujte tam. Tak sme to odpremierovali, mali sme zmluvu na 5 predstavení. Totálne nabité, vypukol ošial. Normálne, že v Bratislave ošial, lebo tam bola satíra. Hovorilo sa na komunistov. To sa tu nepočúvalo dovtedy a zrazu, že tam nejakí mladí robia takúto satíru.
No čo ti poviem, z piatich predstavení bolo asi 50, potom bola ďalšia premiéra ďalšieho zábavného programu Rýchlo kus geniality, potom sa z toho spravil tzv. Showmix, potom sa otváralo štúdio S, dnes L plus S, tedy S, to sme otvárali spolu s Radošincami, tam sme hrali strapatí gentlemani slovensko-americké z fujarovej show. No a takto sa to nejako rozbehlo a s Mirkom sme vlastne vtedy boli v jednej partii. Až sa zrazu blížil koniec nášho štúdia, Mirko odišiel o rok skôr zo školy a ja som ešte ostal na škole ako štvrták s mojim spolužiakom Pálom Juráňom, vynikajúcim hercom, spevákom, ale hlavne aj tvorivým človekom, scenáristom. On dokázal písať výborné veci. A tak sme si s Pálom povedali, že vymkneme sa trošku spod tej klasickej štruktúry, že skončíš školu, ideš, nastúpiš do divadla, najlepšie do Prešova, alebo do čo najďalej, tam sa vyhráš a potom ideš možno do Martina, potom možno do Nitry a potom možno ty najlepší do Bratislavy. Jako chápem, že je toto potrebné, táto herecká, povedal by som, trňová cesta, aby si ju človek absolvoval, ale nás sa nechcelo. My sme tu mali vypredané predstavenia, ja pôjdem hrať Hamleta niekam a teraz nechcem preboha, ja hlboko vážim všetky oblastné divadlá, všetkých ľudí, ktorí tam pracujú. Skláňam sa pred nimi, lebo to je to skutočné umenie a tá skutočná láska k umeniu, čo robia oni. My sme boli už v tom čase trošku komerčne ladení a tak sme si povedali s Pálom, že nikam nepôjdeme. Ostali sme na voľnej nohe, spravili sme si štatút slobodných umelcov a začali sme hrať predstavenie, ktoré sme si písali. A ako hosť s nami účinkoval, ako hosť, my sme tak robili, že my sme vlastne boli na voľnej nohe, ale ako hosť s nami účinkoval v našom zoskupení Mirko Noga. A stala sa taká vec prosto, že po jednom z tých predstavení v Žiline v hoteli Slovakia na jednej takej žúrke, keď sme sa tešili z toho, že sme mladí, že sa nám darí, že máme radi život a všetko, čo k tomu patrí, prosto stalo sa, že Pálo sa utopil. Pálo sa utopil v hotelovom bazéne. Pre mňa doteraz nie je celkom jasných okolností, ako je možné, aby sa chlap, vynikajúci plavec, utopil v bazéne, kde máš poprsia vody, ale to by som tu teraz nerozvádzal, nevyrieším to. Pálo zrazu bol preč a ja som ostal sám niekde vo vzduchoprázdne. Všetci v divadlách. A v tom čase som sa stretol s človekom, už predtým sme spolu asi pol roka komunikovali, Stanom Radičom. Stano Radič bol redaktor Slovenského rozhlasu a dostal za úlohu vyrábať zábavník. V tom čase boli veľmi obľúbené nedeľné zábavníky a striedali sa samobsluha zábavy Krajíček, Humorikon, Vacvalová Andráši, Pod pyramidou Milan Markovič a štvrté mali byť Milan Lasica a Julo Satinský. Len pánom sa už nechcelo mesačne písať zábavu, tak prosto nejako sa z toho vyhovorili. Ostalo tam voľné jedno okienko a Stan Radič nás tam vtedy dal s Pálom Juráňom. Ale Pálo zrazu po prvej časti, ktorá bola veľmi úspešná, vlastne takto odišiel. A Stana napadlo takáto vec, že počúvaj, Števo, skúsme to robiť takto. Zavoláme Mirka, ktorý s vami hráva a budete tú dvojicu robiť vy dvaja, a budem to písať ja, teda ako Stano Radič, niečo som mu pricmrn dával do toho občas ja a zo pár autorov, ktorých našiel Jano Snopko, Bohuš Sínek a tak ďalej, tam by som musel veľa chalanov menovať, takže sa ospravedlňujem všetkým, na ktorých som v tejto chvíli zabudol alebo pre krátku času nespomenul. A zrazu pokračoval ten zábavník s názvom Apropo so mnou a s Mirkom ako protagonistami. A tak sa vlastne z mnohých takých šťastných náhod stretnutí a jednej tej nešťastnej odchode Pála Juráňa zrazu stala dvojica Noga Skrúcaný. A tak to už všetko potom pokračovalo. Potom sa začali robiť televíziu, s Apropo sa robí Telecvoking, Recepty na slavu, Telecvoking, Otrištart, Vox Populi a ja neviem čo všetko. A vlastne zrazu vznikla dvojica Noga Skrúcaný, ktorá vznikla takýmto veľmi zvláštnym spôsobom. A ako vznikali Stredoslováci? To som pravidelne počúval, bol som vašim veľkým fanúšikom a som aj doteraz. Stredoslováci doniesol námet náš stredoslovenský kamarát Janko Snopko. Nám sa to páčilo a my sme vždy mali radi taký ten humor, ktorý, keď skombinuješ ľudovú folklór a ľudový prístup s jemne intelektuálnom. Akože keď zrazu zistíš, že Baťa povedal takú hlbokú filozofickú myšlienku, že to je hrozne dobrá kombinácia. No a na to bol ako stvorený Jaro Filip, ktorý hral Jaríka, ja som hral Pištíka
A do toho ešte Rasťo Piško, ktorý hral väčšine naštvaného predsedu, Kua Kua, ktorý nevie povedať, tak hovorí Kua. A takto vznikli Stredoslováci a strašne dobre to fungovalo. Stredoslováci sú mimochodom, chalani to v rozhlase robia dodnes. Mne je to tak trošku ľúto, ja som z toho vystúpil, lebo si myslím, že Stredoslováci už úmrtím Jara Filipa stratili svoj význam. A nemali by sme parodovať Stredoslovákov. Čo je úžasné, tak to je fakt, že ja mám pocit, že my východňari ťa považujeme aj za nášho východňarského protagonistu. Tvoja východňarčina je naozaj excelentná. Kde si sa ty naučil tak dobre východňarsky? Ďakujem veľmi pekne. Prezrať. Trenčan. Som veľmi rád, pretože ja sa naozaj, zase ja na oplátku, ja sa na východe cítim ako doma. Mám taký pocit, že je tam oveľa viacej človečiny, oveľa menej pretvárky. Ako treba v našom hlavnom meste, aj keď okamžite musím na obranu Bratislavy povedať jednu vec. Všade, kde prídeš po Slovensku nadávať, to v tej Bratislave, to v tej... A ja sa vždy spýtam, viete čo, poďme si povedať, že koľko tam je tej Bratislavy asi žije Bratislavčanov. 10%, to som možno prehnal, možno 5. Potom tam je 20% západoslovákov, 20% stredoslovákov, 30% východňarov. Bratislava je čistá zmeska Slovenska. Bratislava je Slovensko v malom. Čo sa týka zloženia obyvateľov, rozumieš? Čiže nadávať na Bratislavčanov podľa mňa nemá žiadny význam. Ja sám by som veľmi ťažko na prstoch jednej ruky narátal Bratislavčanov, čo poznám. Takže, ale tým chcem povedať. Napriek tomu, na východe ja sa cítim dobre, lebo tam je taký ten život taký, povedal by som taký, viac vonia človečinou. Vieš, viac sú tí ľudia takí normálnejší, takí priamočiarejší. Tu na Bratislave jednak ťa ani nikto neosloví na ulici, vieš, lebo to nás sú všetci sú vrcholoví manažéri, nebude poznám oslovať. A však to je dobre. Na tom východnom Slovensku, ale aj na strednom, na orve, všade, sú ľudia, ktorí sa tešia, že to zbadajú, oslovia ťa. Dobre, to je celku veľmi príjemné. A kde som sa naučil po východňarsky, podľa mňa taký ten základ bol v seriáli televízie Joj Panelák, kde som zrazu z ničoho nič, ma Andy Kraus, scenarista, obsadil, že by som hral východňara s Dadou Dudičovou, Košičankou, východňarkou. A tak som sa vtedy začal učiť východňarsky tak počas filmovačky a poznám mnohé veci, na ktorých sa okamžite zistíš, že to nie je východňar, všetky tie se, še, kde sa dáva aká predpona, také to sú presné zákonitosti. Aj keď, vieš čo, bola sranda, že keď sme točili Panelák, tak častokrát na placi sme potrebovali vyriešiť, že počkaj, ako sa toto presne povie, táto veta. A teraz sa traja východňári, kameraman, zvukár, asi sa pohádali, jak sa to povie po východňarsky. Lebo vieš, tam še hutóri, tam še vári, tam še rečuje, tam še beže duje. A teraz, že jak, čo je to vlastne východňarčina? Zemplinčina, šariština, alebo čo? Tak to bola taká tá zmeska, no ja sa nespohybujem v tej zmeske východňarčiny a mám rád zmesku východňarsku aj v destilovanej podobe. Tak Ľubo Feldek, ktorý nás povedal, že my východňari sme niekoľkonásobní ľudia, pretože my sme tak trochu aj Ukrajinci, aj Poliaci, aj Maďari, aj Rusíni. Treba povedať, že ten východ Slovenska je pre mňa veľmi inšpiratívnym regiónom. Ja som rád, že ty si stabilným a častým hosťom na rôznych plesoch, koncertoch, vystúpeniach aj na východnom Slovensku. Mňa ale fascinuje na tebe tá komplexnosť teba ako osoby. Ty si stará, dobrá, poctivá, herecko, spevácko, showmensko, zabavacká škola. Nepoviem nič nové, ak spomeniem, že si aj fantastický spevák a za tým si stojím. Dokonca, keď som sa pripravoval a hľadal som nejaké informácie o tebe ohľadom dnešného podcastu, tak som naďabil na YouTube na kapelu s názvom TIS 80 a neveril som vlastným očiam. Ondrik, to je tak, tiež veľmi krátka príhoda. My sme boli tá partia chalanov z Fujerovej show a jedného pekného dňa prišla Bratislavská líra a ja mám také podozrenie, že Boris Filan mal nejaký text navyše a ponúkol ho Paľovi Hamelovi. A Paľo Hamel si povedal, že no ale tak jednak ja už tam mám nejaké pesničky a jednak spievať pesničku, o ktorej si mnohí dodnes myslia, že to bola prorežimová pesnička, hoci ja si to nemyslím a hneď to kľudne môžem aj dokázať na konkrétnych argumentoch, tá pesnička totiž sa volala Najlepší zo všetkých svetov a rozprávala o tom, že najlepší zo všetkých svetov je tento náš, v ktorom žijeme. Ale nie tento náš socialistický, ale táto naša planéta. Planéta Zem je ako jediné, čo zatiaľ vieme asi, že tu je život a určite ja niekde inde, ale nie, asi sa toho ani nedožijeme, že či to niekedy vyriešime. Tam sa v tej pesničke spieva. Vo vesmíre lepších nie je to. Najlepší zo všetkých svetov, najlepší zo všetkých je náš. Spýtajte sa zvierat kvetov, najlepší zo všetkých. Kde tam vidíš socializmus? Tak, ale skrátka,
Povedali si, čo s touto pesničkou? Pali mu sa zrejme do toho moc nechcelo. Ako Pali je veľký ďábel. Tak si povedali, tam sú takí chalani, čo spievajú tej fujerovej show, dajme to im. To bude aj také, že mladé a také akože to. A tak nás teda nás oslovili s tou pesničkou, či by sme mi nezaspievali na líre. Akože dobre, jasné, ideme. Lani Janošov, náš manažer, povedal, samozrejme. Bolo treba nám dať názov. Tak, my sme ináč, Lani to vždycky tak vymyslel, aby nás nemohli komunisti zastaviť. Preto my sme sa napríklad volali Súbor zábavy mladých, čo je v skratke SZM. A Boris rozmýšľal, že aký názov, a potom si povedal, že O mládež naša, TIS držiteľkou rána. Ach. A my sme boli ten TIS a 80, to je rok vlastne nášho vzniku. Čiže TIS 80 je O mládež naša, TIS držiteľkou rána. Mladým patrí budúcnosť a my sme boli tí mladí z 80-tých rokov. No tak to je TIS 80. A bolo to naozaj veľmi milá skúsenosť a dneska môže machrovať, keď už Bratislavská líra nie je, bo je to teda naozaj to legendárny festival, najlepší v strednej Európe v tom čase, naozaj ak nie v Európe. To nám zavideli nielen v Prahe, ale podľa mňa vo všetkých okolitých krajinách, že dneska tu len tak sedíš na minerálke s držiteľom striebornej Bratislavskej líry. To si zaslúžiť už toto. Na zdravie. Klobúk dole, stále ma fascinuješ svojim príbehom a tým všetkým, čo si už dokázal, postíhal. My keď sme boli prededávno spolu v Londýne na takom spoločnom koncerte pre krajanov, pre Slovákov, ktorí tam žijú, tak si dokázal tých ľudí hodinu v kuse baviť parodovaním, imitáciou osobností. Pre mňa to bol naozaj ešte obrovský zážitok. No a keď si dal Louis Armstronga, tak toto bol silný level. Nemôžem ťa poprosiť, keby si niečo z toho ukázal to aj našim divákom a popočúvali. To som si tak trošku ukradol z jednej známej televíznej relácie. Ja som totiž využil to, že ja som totiž imitoval spevákov úplne od detstva. Ja som ti vlastne nepovedal jednu vec, a to veľmi krátko, že ja aj tomu ďakujem, že som sa dostal na Vysokú školu muzických umení. Lebo my sme okrem všetkých tých, tam dostaneš, čo sa musíš naučiť, akú básničku, akú scénku, a potom tam máš takzvanú voľnú disciplínu. Že môžeš tej komisii predviesť, čo chceš. A ja som im vtedy predviedol s gitarou parodie českých, slovenských a svetových spevákov, lebo to som v Trenčine robil s takou partiou dvoch chalanov, v tom čase pre mňa starých chlapov mohli mať tak 35-40, no samozrejme to už boli nad hrobom, ja som mal vtedy 19. Ja som s nimi hrával také kabaretné pásmo, ja som z toho požičal tie paródie a spravil som tam Karla Gota s hostiami. A pán profesor Huba zastavil normálne príjmacie pohovory, zavolal z vedľajšej miestnosti druhú komisiu, lebo my sme rozdelili na dve komisie. Tej druhej komisii predsedal pán Záborský. Zavolal tú druhú komisiu a zavolal mňa, aby som to ešte raz urobil. Tedy som mal pocit, že asi ma zoberú. Lebo ako boli, akože, že wow, že super. Toto sme tu ešte nemali. Čiže ja som cez tieto parodie som odžubal aj takýchto veľkých majstrov. No a Louis Armstrong bol len jeden z tých hostí, ktorých som vtedy napodobňoval. No a keď som bol v tej televíznej súťaži, tak som si povedal, že Louis Armstrong, aby som mohol spraviť. Potešil som sa, že to zabralo, že to bolo aj dobre, aj to bola... To bola vtedy prvá taká maska, že všetci padli na zadok. Odtedy už sme tých masiek videli veľa, ale toto bolo vtedy, že prvýkrát. A mne ostali ešte také dve rekvizity, a keď sme spolu dopredu hovorili, ja som si ich aj zobral. A to sú zuby. Celkové to tu nedám, lebo toto je maska na 5,5 hodiny. A tieto zuby si občas skúsim nasadiť. To je srandovne, že na svoje zuby si nacvakneš ešte ďalšie. Čakaj, či to ešte drží, to jak svinia. Raz som je s teba iný človek. Tí chlapci, čo to robili, to sú geniálne, lebo po šiestich rokoch to ešte drží, počkaj, to ešte dám spodne, to mi už vôbec nemôžeš rozumieť. A mne to hovacky pomáha v angličtine. Poľom, keď si to dáš, tam môžeš v podstate akýmkoľvek jazykom rozprávať, nikto to nerozumie. Toto je mega. Takto. Teraz neviem, že či nevyzerám ako... Vyzeráš veľmi dobre. Náš kandidát na prezidenta. Pozdravujem pána Ševčoviča, prepáčte. Ale to len v rámci srandy. No čiže s týmto, v podstate, s týmto nástrojom v hube už môžeš robiť čokoľvek. Napríklad zaspievať kúsok Armstronga. Daj. I see trees of green, red roses too. I see the room for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
I think to myself, what a wonderful world. Hey, yes! Úžas, Števo. Naozaj fantastické. Či to nedá Bonaj s vlastnými? Toto má podľa mňa veľký úspech na tých tvojich stand-up. Tak ja to samozrejme používam občas na vystúpeniach, keď je taká atmosféra, je taká spoločnosť, že dáme aj Wonderful World. Samozrejme, že s hudobným podkladom a s halom je to úplne iné ako takéto improvizácia. Koho najradšej imituješ, paroduješ z tej celej čo, plejády? Vždycky som to nejak tak mal postavené na Karlovi Gottovi, ale čím som starší, trošku už aj hlasivky a tak, a ako už tie G-čka a vyššie sa spievajú čím ďalej, tým ťažšie. No Gota nie je jednoduché tak, parodovať. To, naozaj, ale ty to robíš veľmi dobre. Áno, ale už mám radšej také tie pesničky, kde nemusíš držať takéto Ačko horné 5 minút, ale dajme tomu sa to dá ošuliť nejakým takým, ja neviem. Když som ja byl tenkrát kluk, to znili písne líp a sladší měli zvuk. A hráli sme je tak, co stačil dech a hlas. Ja tehdy ešte žák, ten požehnanej čas. No, teraz ale úžasné je, že ty teda nielen spievaš ako ten God, ale dávaš aj mimiku podobnú tým interpretom. Keď sme nedávno boli na akcii, tak podľa mňa tá tvoja lipová liška od Miška do Čelomanského. Jej, no, jej. Zvon buď, lipová liška, žitia mojo, verná družka, na zbojníckom poli. Zvon buď, kotlík medený, nad pahrebou vyúdený, s Bohom hrudka solí. Čo som sa po horách nachodil, čo som sa pištolí nanosil, kto to vie, kto povie. Čo som sa naspieval po grúni, čo som sa navyhrážal v jedni, čo naspieval v Dobrove. A to keby som sa bol ešte rozospieval. A ja rozohral. A tak to má byť, to je dobré. Števo, veľmi sa teším zo vzájomnej fúzie, spolupráce, ktorú vytvárame. My sme nahrali desiatky programov s názvom Všetko, čo mám rád. Toto je tá zvučka. Začni. Dnes sa nesmie nikto chmúriť, dnes sa majeme radi. A dnes sa budú dlane túliť a len úsme platí. Poberie sa do chichotu švagor, žena, brat. Dneska poviem všetkým ľudom, páni a pani, vím, jak se ruší žal. Ja ti duší jen k Lady Karneval. Ja kdysi panám, ja baj vdovám hlal. A teď srdci chovám jen Lady Karneval. Šalalaj, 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 šalalaj. Poberie sa do chichotu švagor, žena, brat. Dneska poviem všetkým ľuďom, páni a dámy, všetko, čo mám rád. Na ktorý diel ty si najradšej spomínaš z tých všetkých, čo sme nahrali? Bolo ich veľa, bolo tam veľa skvelých hostí. Ja to mám, Ondrik, teraz sa ma trošku aj zaskočil tou otázkou, ale zistujem tak narýchlo, že to mám rozdelené na také kategórie. Napríklad aj na kategóriu ľudí, ktorí tu už nie sú. Andy Hric napríklad. Bol môj veľký kamarát a som rád, že sme ho v relácii mali. A bol by som veľmi rád, keby sme v tej relácii mali ešte viacero legend, lebo relácia Všetko, čo mám rád, bola naša poklona slovenským a českým osobnostiam. To nebolo o nás dvoch, ako o moderátoroch. My sme tam robili svojím spôsobom ksovy. Samozrejme, možno trošku také, čo išlo aj dopredu občas, ale bola to hlavne podpora našim skvelým hosťom. Nuž a z týchto všetkých vecí, ktoré sme robili, vždycky bolo skvelé, keď tam boli kamaráti, keď tam bola človečina. Meky Šbírka, opäť, už to nie je. Pre mňa to je šokujúce. Ja som mal pocit, že Meky tu bude navždy. Meky pre mňa, dodnes, keď počujem jeho pesničku v rádiu, tak mám chuť mu zavolať. Akorát už nenikde. Čiže asi tá najsilnejšia vec bola možno práve s Mekym, ale treba aj Pepa Laufer, ktorý je v kritickom stave už druhý rok asi. A nechcem to takto smutno, ale to boli naozaj aj ľudia, s ktorými boli vynikajúce relácie. A možno by som potom, aj keď to trošku, možno nezapadá do kontextu, že je to trošku smutnejšia teória, ale že mi je hrozne ľúto, že práve títo ľudia odchádzajú.
tí takí tí naozajstní majstri a ľudia, z ktorých išla človečina, všetko, tak a asi toto. A samozrejme, že boli skvelé aj tie diery, keď sme mali, ja neviem, chalanov z IMT Smile, keď sme mali, ja neviem, premiérka Radičová, keď bola, alebo pán Šuster, že to boli také, ako, tam vlastne vidíte tých ľudí ako normálne, ako človečenský, ľudský, že sú to obyčajní ľudia, ako my všetci ostatní. A podľa mňa to bol úspech tej relácie, že tam okrem skvelej muziky a verím, že občas aj dobrého humoru, bolo hlavne veľa človečiny. A to je asi najdôležitejšie, ak je človek uveriteľný, ak to, čo robí, nemusí hrať, ale áno, cíti to nejak vo vnútri. Áno, áno. Po každom jednom ale takomto výkone človek potrebuje oddychovať a nejakým spôsobom si dobiť svoje baterky. Ako to robíš ty? Wow. No tak boli také časti, že keď sme dokončili nejakú sériu, tak sme trošku pooslavovali v zákulisí. To by sme nemali vyťahovať, ale prečo... Ale to už bolo po robote. Prečo východná nikdy nepríde domov opity, vždy ho kamaráti prinesú. Ty si nedávno hovoril dobrý bonmo dohľadom tých abstinentov, keď sa ráno zobudia. Áno, tak tých je niekoľko. Jeden z takých pekných sa mi páči, že taký alkoholik hovorí, že mne je strašne ľúto tých ľudí, čo nepijú, lebo oni sa ráno zobudia... A už im lepšie nebude. A to je, tieto bonmoty sú úžasné. Proste ja som zberateľom alkoholických bonmotov. To je niečo neuveriteľné. Ja už pijem len dvakrát do roka, keď mám narodeniny a keď nemám. Mne sa stále páči to také regionálne, tie tri štádia alkoholizmu na východnom Slovensku. Janko sedí, Ferry sedí. Janko rozpráva, Ferry počúva. To druhé štádium je Janko sedí, Ferry sedí. Janko rozpráva, ale Ferry už nepočúva. A tretie štádium je Janko sedí, Ferry sedí. Janko začne rozprávať a rozpráva a rozpráva, ale Ferry je už dávno doma. Ja sa naozaj teším aj z toho, keď môžem zabávať ľudí naokolo, aj keď, povedzme si na rovinu, zabávať ľudí je vždy tenký ľad. Od trápnosti ku vtipnosti je pomyselná tenká čiara hranica. No lebo keď robíš s humorom, tak pri humore sa očakáva odozva od publika. Pri dramatickej veci sa neočakáva, čiže ty ťažko zhodnotíš, že čo ako, ale keď pri humore nie je odozva, je to zložité. Až znova napadla ma krásna vec, napadla mi, aby som bol presný slovenčine, čo mi nám ešte rozprával pán Milan Lasica, Milanko úžasný, hovoril, že hrali s Julom Satinským v štúdiu L plus S hru pre organizované predstavenie, bolo vypredané, neviem presne názov hry, komédia skrátka, zvyknutý, že furt sa diváci smejú, celý čas sa smejú. Tam sa za celý čas nikto nezasmial. Tak oni pridávali. Už tam už vymýšľali fóry, už začali aj vtip do toho pridali. Nikto sa nesmial. Po predstavení taký celý znavený prišli do šatne, už tak sedeli, rozmýšľali, že či vôbec ešte toto herecké povolanie má nejaký to má zmysel. Zmysel, či to nemajú zabaliť, že už to nemá význam. A v tom prišiel za nimi taký pán, bradatý v takom svetri a povedal, dobrý večer páni, prepáčte, ja som tu za našu spoločnosť z Akadémie vied. Prišiel som vám povedať od mojich kolegov veľký pozdrav vám odozdať. V živote sme sa tak dobre nezabavili. To sa mi presne stalo na večierku jednej IT firmy v Bratislave. ITáci sú ľudia, ktorí žijú samozrejme vo svojom matematickom svete, ktorý je pre mňa vzdialený a veľmi náročný a veľký rešpekt pred nimi. Keď si ma zväčšiť písmenka na počítači, musím volať synovi. Tak som zažil podobne, že po prvom fóriku v prvých radoch nastalo to, že si pozreli na hodinky a zazývali a trošku ma to aj vnútorne rozhodilo a po skončení prišiel šéf tej firmy, že takú zábavu tu nemali už 20 rokov. Tak netreba sa vzdávať. No. Treba dokončiť svoj boj. Ty máš ale ešte ďaleko od konca, pretože človek, ktorý nesníva, stratil zmysel žiť. Snívaš ty ešte o niečom v živote? Čo by si chcel zažiť inšpiratívne? Víš čo, rád by som zažil také, že pohodu, kamarátov, rodinu, decka, teším sa z mojej dcery, tak ako máš ty Marušku, tak ja mám Elu a musím ti povedať, že mne to dalo ešte nový rozmer životný, lebo keď milujem moje decka, ktoré už dnes sú dospelí ľudia od 40 cez 33 až po 28 rokov, v čase, keď oni boli deti, tak my sme sa vtedy práve najviac naháňali. Čiže ja si uvedomím, že tie decka tú výchovu ja som tak dával tak z rýchlika. Ja ako miloval som ich, milujem ich, ale nebolo to takéto dennodenné, ktoré teraz som dostal ešte aj COVID k tomu, čiže stále doma, stále s tou malou a také tie dennodenné, tie milimetríkové
pochody alebo pokroky sú úžasné sledovať, takže teším sa z toho veľmi, takže sa budem tešiť na všetky stretnutia s rodinou. Rád by som ešte robil nejaký dobrý program, napríklad náš program, a tak akože hlavne aj pre dobrý pocit. Že už to nie je o tom, že hnať sa každý deň za vystúpením a za biznisom, hoci ešte treba stále zarábať peniaze, samozrejme nikto nie je že úplne za vodou, pokiaľ neobchodujete so štátom, ale skrátka, že robiť veci, ktoré ťa bavia, robiť ich menej, možno niekedy trošku za viac, a potom sa len stretávať s kamarátmi, s rodinou a tešiť sa ešte z tých dní, ktoré sme tu, lebo bohužiaľ ten vesmír je nekompromisný a najlepší zo všetkých svetov vo vesmíre je ten náš, ale ten má takú tú zákonitosť, že všetko sa to tak točí a prichádza, odchádza a skôr než odídeme, aby ešte bolo čo najviac takýchto príjemných vecí. Števo, ja verím, že v tejto chvíli budem tlmočiť pozdraví všetkých jednak divákov aj poslucháčov, ktorí sledovali a počúvali tento podcast. Teším sa z toho, že si prijal naše pozvanie, teším sa z toho, že som ťa spoznal ako človeka, ktorý je pre mňa veľkou inšpiráciou a urobil mi tento svet radosnejším a lepším a krajším a hodnotnejším, tak verím, že to tak bude aj naďalej a budeme spolu kreovať, vytvárať niečo, čo nás raz možno prežije a možno v tých ľuďoch vyvolá emóciu a silnú spomienku na dané obdobie. Ondrej, ďakujem. Naozaj potešenie na mojej strane. Ja som veľmi rád, že som spoznal teba. Ty si takisto obohatnil môj svet a teším sa, že sa ešte, verím, stretneme pri mnohých krásnych projektoch, ktoré potešia nielen nás, ale aj divákov, lebo to je zmysel našej práce. Sledovali ste ďalší diel podcastu OK Podcast s Ondrejom Kandráčom. Aj na budúce pre vás máme pripraveného zaujímavého hostia, ktorý pevne verím rozsvetlí, rozjasní a ožiari tento svet.